Evanjelium podľa Marka, 10. kapitola, 28. až 31. verš. Odmena tým, čo opustili všetko. Peter začal hovoriť Ježišovi: Pozri, my sme opustili všetko a išli sme za tebou. Ježiš povedal: Veru, hovorím vám, nie je nikoho, kto by pre mňa, pre Evanjelium opustil dom, alebo bratov a sestry, alebo matku a otca, alebo deti, alebo polia, aby nedostal stonásobne viac. Teraz, v tomto čase, domy, bratov, sestry, matky, deti i polia, hoci s prenasledovaním a v budúcom veku večný život. A mnohí prví budú poslednými a poslední prvými. Počuli sme slovo Pánovo. Máte radi komplimenty? Sú veľmi fajn a dôležité pre nás. Keď sme urobili niečo naozaj obdivuhodné, alebo máme nejaký dar, talent, nejakú schopnosť, na ktorú sme naozaj hrdí, tak môže to byť lákavé na ňu tak upozorniť. Čosi podobné sa stalo aj dnes v Evanjeliu, samozrejme, svätému Petrovi. Po tom, čo Ježiš v Evanjeliovom čítaní oznámil, aké ťažké je pre bohatého človeka vojsť do Božieho kráľovstva, sa Peter prihlásil a hovorí: My sme sa vzdali všetkého a išli sme za tebou. Ako by tým chcel povedať, daj nám nejakú pochvalu za to, čo sme urobili. Ale Ježiš ako by ho prerušil, ako keby mu nedovol hovoriť ďalej, možno v snahe zachrániť Petra pred zahambením. Hovorí: Áno, dobre si urobil a budeš odmenený. Potom však Ježiš pokračuje ďalej a vysloví jednoduchú vetu, ktorú je síce ľahké pochopiť, ale je veľmi ťažké ho prijať. A mnohí prví budú poslednými a poslední prvými. No to neznamená, že Pán Ježiš pozerá na naše životy ako na nejaké preteky, ktorí sú víťazi a porazení. V Božom kráľovstve sa totiž nesúťaží. On chce, aby všetci vyhrali, najmä tí, ktorých by svet mohol považovať za posledných. Toto je radosná správa Evanjelia. Neexistuje žiadna hranica. Nikdy nie je neskoro začať a urobiť krok smerom k Pánovi. Vždy je šanca vyhrať. Boh vás už možno roky žiada, aby ste ovládli svoj hnev alebo prestali páchať nejaký hriech. A možno dlhé roky to nejde. A nebude sa pýtať, čo ti trvalo tak dlho. Jeho milosrdenstvo je hojné a nekonečné. Nepracuje podľa nejakého časového plánu. Ježiš nemeria čas ani pokrok tak, ako to robí možno náš šéf v práci alebo ktokoľvek iný. Všetko závisí od jeho bezplatného daru milosti. Daru, ktorý nám ponúka neustále. Preto poslední budú prví. Nie je to preto, že predbehnú prvých, ale je to preto, že s ľuďmi, ktorých považujeme za posledných, bude Boh zaobchádzať rovnako štedro, ako s tými, ktorých považujeme za prvých. Ježiš slúbil, že každý, naozaj každý, kto sa vzdá svojho starého spôsobu života, dostane stokrát viac teraz v tomto veku a hlavne večný život. A to dokonca aj ty. Nemusíme sa pred Bohom teda obhajovať, čo všetko sme nedokázali alebo naopak urobili a zvládli. On vidí všetko, čo pre Neho robíme. A teší sa zo všetkého, aj z toho najmenšieho skutku sebadarovania. Miluje nás a chce si nás pritiahnuť k sebe. A teší sa naozaj zo všetkého, čo robíme a čo nás k nemu privádza, čo je len o malý krok bližšie. Nemusíme sa teda snažiť presadiť, obhajovať. Nebojte sa, Boh si vás nájde. A keď to urobí, uvedie vás priamo do svojho kráľovstva. Pane, pritiahni ma v tomto období k sebe viac.